Nesem vám prísť, lebo ste tu psychicky pustí. Akej farby táto lopta? Krv. Fialová, cítim fialovú. Krv. Chceš vidieť krv? Chcete vidieť krv? Myslím, že jediné riešenie, pán kolega, je psychiatrická liečebná. Riešenie je ich zabiť. Na to sú príliš mladí. Ešte majú život pred sebou, možno sa môžu Tam polepšiť. nechcem moc dávať, ale keď sú takí odporní. Sú to čistí blázni, bohužiaľ, musíme ich vyradiť zo spoločnosti. Ale to sú tretí stupeň. Je to najťažšia skupina psychicky vážne narušených jedincov, nebezpečných pre spoločnosť. Prosím vás, spacifikujte ich poriadne. Silnejšiu dávku, prosím. Keby sa znova uživili, tak mám niečo silnejšie. Jednoducho musíme ich izolovať od spoločnosti. No, ale to by sa mi musím asi. Tak dám im prvý stupeň zatiaľ. Aby prežili ako tretinu v prvom, v druhom a potom už v tom treťom, aby sa došli dlhšie. My vám nič nechceme zle. Áno, my vám chceme iba dobre. Radšej to vezmete vy, lebo vy dobre viete s niečo. Takže, my vám nechceme zle. My vám iba chceme vysvetliť. Vy ste spravíte trošku zle a my vás chceme vyliečiť. Potrebujete piť špeciálne lieky a potom vás pustíme. Ale možno, keď budete neposlušní, tak nedostanete obed a hračky. Nechcem vestičko. Tu máte pravidlá, ak viete čítať. Vieme čítať. Ja neviem. A ešte veľmi my sa veľmi ospravedlňujeme, že sme vás tak drsno uspali. My vám nechceme zle. My vás chceme vyliečiť a potom pustiť. A budeme potom žiť svoje normálne životy? Áno. Iba som ti chcel oznámiť, že teraz musíš vypiť takúto špeciálnu tabletu. Ti to trošku vysypem a môžeš sa napiť. Možno, že nechutí veľmi dobre,
ale... To ti výbor. Super. A teraz ešte Kubo musí Ja som mu už dal v noci do tých čipsov, Ja, super. lebo on by nám počúval. Áno, tak dobre. A kde je ten ďalší? Kde je ten Matejko? Matejko, dobré ráno. Není tu. Odver? On asi Myslíš na to, čo aj ja? hackol náš bezpečnostný systém. Ja som to zabudol zamknúť. Je mŕtvý. Ale sa musíme sa pozrieť do jeho zložiek. Hej, nepamätáš si, kde som ich dal? Tu, no Vasil. Aha, jasne. Tu, je to je. Daj mi to. Už to mám. Daj mi to. Ty ma, vidíš? Vidím, no. Ukáž. Počkaj, pamätáš tie vraždy minulé leto? Áno, to bolo... To bol on. To mám myslíš vážne. Myslím. Schú. Tak sa pozri. Sem. Bol to on, vážne.